Dobrý deň, milí sledovatelia. Vítam vás pri záverečnej 18. časti tejto videosérie Vznik knihy formou self-publishingu. Prešli sme dlhú cestu, ktorou som vás neustále informoval priebežne v reálnom čase, čo sa deje. Musím vám teraz teda oznámiť, že oficiálne verejne kniha uzrie svetlo sveta 11. októbra 2025. Aktuálne sa doľaďujú len nejaké administratívne záležitosti. Takže čo sa týka vecí ešte, ktoré pribudli a sú nemenej dôležité, sú, že sa pridali možnosti všetkých kamenných knihkupectiev Martinusu. Takže aj tam bude možnosť zakúpiť moju knihu. V Žilinskom regióne je to napríklad v Žiline v obchodnom centri Miráž, v Liptovskom Mikuláši, v Martine. Možnosť doručenia tejto knihy cez e-shop nám dáva možnosť si prebrať knihu aj v regióne, napríklad v knihkupectve Arkus alebo kniha Turzovka, to sú spriateľené knihkupectva Martinusu. Ďalej je to možnosť cez zásielkové boxy, cez kuriéra alebo priamo v kamennom knihkupectve Martinusu. Takže toto sú možnosti, ktoré sa ponúkajú. Som rád vlastne, že sme mohli takto spoločne tou cestou prejsť a sledujte, lebo v následujúce dni budú príspevky každodenné, poskytované cez všetky sociálne siete. Pekný deň a vidíme sa čoskoro. Dovidenia.